Kúpal sa bohatý kupec v rieke, dostal sa do hlbočiny a topil sa. Šiel okolo starček, sedliačik, šediváčik. Začul krik, zaraz pribehol a kupca z vody vytiahol. Kúpec nevedel, ako sa starčekovi odslúžiť. Pozval ho k sebe do mesta, pohostil ho, ako len najlepšie vedel a daroval mu kus zlata ako konská hlava. Vzal sedliak zlato a šiel domov. A oproti nemu koniar ženie celé stádo koní. Vítaj, starček, odkiaľže ideš, odkiaľ? Z mesta, od bohatého kupca. A čo ti dal kupec? Kus zlata ako konská hlava. Daj mi zlato a vyber si najlepšieho koňa. Vybral si starček najlepšieho koňa, poďakoval sa a šiel svojou cestou. Ide starček a oproti nemu pastier ženie voli. Vítaj, starček, odkiaľže ideš, odkiaľ? Z mesta, od bohatého kupca. A čo ti dal kupec? Kus zlata ako konská hlava. A kde máš to zlato? Vymenil som ho za koňa. Vymeň si koňa za vola, za ktorého chceš. Starček si vybral vola, poďakoval a šiel svojou cestou. Ide starček a oproti nemu ovčiar ženie krdeľ oviec. Vítaj, starček, odkiaľže ideš, odkiaľ? Z mesta, od bohatého kupca. A čo ti dal kupec? Kus zlata ako konská hlava. A kde máš to zlato? Vymenil som ho za koňa. A kde je kôň? Vymenil som ho za vola. Vymeň si vola za barana, za ktorého chceš. Vybral si starček najlepšieho barana, poďakoval sa a šiel svojou cestou. Ide starček a oproti nemu pastier ženie bravy. Vítaj, starček, kde si bol? V meste u bohatého kupca. A čo ti dal kupec? Kus zlata ako konská hlava. A kde máš to zlato? Vymenil som ho za koňa. A kde je kôň? Vymenil som ho za vola. A kde je vôl? Vymenil som ho za barana. Daj mi barana a vezmi si najlepšieho brava. Vybral si starček najlepšieho bravčeka, poďakoval sa a šiel svojou cestou. Ide starček a oproti nemu obchodník s krošňou na chrbte. Vítaj, starček, odkiaľže ideš, odkiaľ? Z mesta, od bohatého kupca. A čo ti dal kupec? Kus zlata ako konská hlava. A kde máš to zlato? Vymenil som ho za koňa. A kde je kôň? Vymenil som ho za vola. A kde je vôl? Vymenil som ho za barana. A kde je baran? Vymenil som ho za brava. Vymeň si bravčeka za ihlu a vyber si, ktorú chceš. Vybral si starček najlepšiu ihlu, poďakoval sa a šiel svojou cestou. Preliezal plot a ihlu stratil. Vybehla starenka oproti starčekovi. Ach, môj holúbok, bola by som sa tu bez teba utrápila, no porozprávaj, bol si u kupca? Bol. A čo ti dal kupec? Kus zlata ako konská hlava. A kde máš to zlato? Vymenil som ho za koňa. A kde je kôň? Vymenil som ho za vola. A kde je vôl? Vymenil som ho za barana. A kde je barán? Vymenil som ho za bravčeka. A kde je bravček? Vymenil som ho za ihlu. Chcel som ti priniesť darček, starká moja. Preliezal som plot a ihlu som stratil. No chvála Bohu, holúbok môj, že si sa mi ty vrátil. Poďme do izby večerať. A žili starček so starenkou šťastne aj bez zlata.